Hello! Dneska je piatok a plány na dneska sú také, že ideme si sadnúť k frajerovi. Troška posedíme, popijeme a taktiež chceme aj riešiť nejakú chatu, možno chatu na poslednú chvíľu, to ešte uvidíte. Dúfam, že sa to podarí, ale teraz si ideme spolu spraviť tašku, teda že čo si berem k frajerovi, lebo tam spím u neho aj. Ja si vždy napíšem takto na papier dopredu, že čo si zbaliť, aby som nič nezabudla. Tak poďme na to. Ako prvé tu máme teda skincare. To si vždy dávam do tejto tašky. Momentálne používam tieto tri veci. Tento krém od Aderma Biology AC. Potom Vitela, takáto pasta na tvár. Epiduo Gel, vazelína na pery, takáto kefka na myhalnice na obočie. Na odmalovanie teraz používam túto micelárnu vodu od Garnier, čiže tu si tam zoberiem. Škoda, že je taká veľká, ale nevadí. A potom ešte aj vatové tampony, čím si odmalujem ten make-up, ale to nemáme, musím počkať na mamu, dokým dojde z mesta, lebo už sa nám minuli. Listerín, mini kefka, gel na tvár, sprchový gel. Mám tu takúto malú fľašičku, tak do toho si dám tú micelárnu vodu. Čiže berem si túto malú micelárnu vodu a nie tú veľkú. Na plaste na pupáky, takéto intimné vlhčené utierky. Tieto moje kocky na trávenie, toto je najlepšia vec. To je jediná vec, čo mi pomáha na trávenie, že fakt pomáha. Fructolax, deodorant a voňavka, ale zoberiem si tam iba tento body spray. Do tohto si zbalím make-up, ale to iba pár vecí, lebo asi si nebudem robiť na ďalší deň make-up, čiže len keby náhodou. A to si zbalím až potom, čo si spravím dneska make-up, lebo dneska sa budem malovať na večer. Ešte takúto malú kefu na vlasy. Pyžamo, spodné prádlo. No a potom posledná vec je teda oblečenie. A neviem ešte, že či si zbalím také pohodlné oblečenie, že tepláky, mikina alebo rifle. Lebo ja pôjdem k frajerovi skôr, ako tam vlastne dojdú ostatní, ale chcem sa dneska tak pekne obliecť. Takže asi pôjdem v teplákoch k nemu a na večer sa prezlečiem do rifly. Takže asi si zbalím rifle, lenže ešte nemám vybratý outfit na večer, čiže to až potom si zbalím. Myslím si, že to je všetko. Zoberiem ešte asi aj disco gulu, nejaké hry, čo mám. Inak, ak poznáte nejaké dobré spoločenské hry, nejaké karty alebo niečo pre partiu mladých ľudí, tak mi napíšte do komentára, lebo my sa teraz snažíme nájsť nejaké hry. Teraz hráme to Monopoly v poslednej dobe, ako som vám spomínala, ale niečo také, že zábavnejšie. Už sme pozerala som na Vintage nejaké hry, lebo tam sa to fakt oplatí. Niečo sme našli, čiže možno niečo pokupujeme. A ešte musím zobrať aj veci, čo som nakúpila, čiže nejaké pukance, kolízero, energetiky a tak. Takže sa vidíme dneska večer pri Get Ready With Me. Musím si ísť ešte umyť aj vlasy. Pri Get Ready With Me a outfit vám ukážem. A to asi, keď budem máš u frajera.